Volám sa Patrik Roma a rozhodol som sa kandidovať za primátora Žiliny nášho krajského mesta. V komunálnej politike pôsobím už 6 rokov a pôsobil som na tejto radnici, kde som veľa počul, veľa videl, veľa zažil a môžem povedať, že zažil som najmä veľa negatívneho, preto som sa rozhodoval svojou aktívnou účasťou zmeniť tieto veci a prispieť, aby veci v Žiline sa riešili transparentnejšie, ekonomickejšie a hlavne čo najvýhodnejšie pre občana. Už som sa nechcel len pasívne prizerať a v úvodzovkách pri káve s priateľmi iba komentovať množstvo negatívnych javov, ktoré sa v našom meste diali a dejú dodnes. To je tá najľahšia cesta, ale neúčinná cesta, na všetko iba nadávať, byť nespokojný, ale sám pre zmenu nič neurobiť. Preto som sa rozhodol aktívne sa podieľať na zmenách v Žiline, navrhovať, hľadať riešenia a svoje rozhodnutie neľutujem. Nemyslím si, že som dokonalý, ale snažím sa odstraňovať aj svoje nedostatky. Zvyšujem si vzdelanie a v dôležitých veciach sa radím s ľuďmi, ktorí v tej ktorej oblasti už niečo dosiahli. Preto som sa aj rozhodol vstúpiť do komunálnej politiky, lebo som pochopil, že len aktívnou účasťou na správe vecí verejných sa dá niečo zmeniť. Nemyslím si, že zachráni svet, ale myslím si, že môžem zachrániť Žilinu.